Sú rany, ktoré nevidno. Nie krvavé, nie dramatické, len tiché, ktoré sa skrývajú za úsmevom. Za vetou som v poriadku. Niekedy ani sám nevieš, kde vznikli. Možno v detstve. Možno v čase, keď si veril ľuďom, ktorí ťa zlomili. Ale ostali. A vždy, keď sa dotkneš niečoho, čo pripomína minulosť, zabolia znova. Nie zvonku, ale hlboko vo vnútri. Tam, kde si sa naučil neukazovať nič. Roky si sa tváril, že si v pohode. Že ťa nič nebolí. Že si silný. A svet ti aj uveril. Len ty si vedel, že v noci je to iné. Že keď sa zhasne svetlo, všetky masky padnú. A zostane len ten tichý tlak v hrudi, ktorý sa nedá vysvetliť. To sú tie rany, ktoré si nikto nevšimol. Lebo si ich skrýval príliš dobre. A možno preto sa ozývajú teraz. Nie, aby ti ublížili, ale aby ťa prinútili ich konečne uznať. Lebo nie všetko, čo bolí, je nepriateľ. Niektorá bolesť prichádza len preto, aby ťa naučila konečne prestať sa tváriť, že všetko je v poriadku. A keď sa raz na tie rany pozrieš bez strachu, zistíš, že nie sú znak slabosti, ale dôkaz, že si prežil. Ďakujem, že si pozrel toto video. Ak sa ti páčilo, daj like, odober kanál a môžeš sa tešiť na ďalšie už o týždeň.